No čo tam je? Co tam je? No co tam je? No nič tam není. Nic tam není. Není. A kde je Jaro? A kde je jajo? A kde je Hela? V kuchyni je. V kuchyni je? Áno. Áno, a čo robí? Má robotu. Robotu má. A ideme za ňou? Áno. Tak poďme za ňou, poď, ideme za ňou. Co to je? Páči sa? Ne, prosím si. A čo je tuto? Čo je to? No čo je to? Aniel. Taniel. No to si... Tu si. Tu si, a ja som tu. A kde som teraz? Ignorant. Má to. Máš tam. No čo tam mám? No čo je to? Kava. Kto? Koza? Koza. To není koza. To nie je koza. Čo to je? Kivka. Slivka? Áno. To není slivka. No To čo? je lava. Havo? Áno. A ako robí havo? Hav, hav? Áno. A nerobí, že mé? Nie. A kto robí mé? Táto me. Táto robí mé? Máš tam písláka? Čo? Čo mám? Píslák. Ja mám pišuláka. Ja som sa pozrieť. To chceš sa pozrieť? Áno. Na môjho pišuláka. Áno. A to ťa doučí také sprostosti. Ja som sa pozrieť. Aj ty máš pišuláka? Áno. A čo má mamina? Susku. Čo má mama? Susku. Susko. Áno. V tom veku, hej. Ideš do puberty. Áno. A ideš do puberty, áno. A to kto ťa učí také Ja veci? som pozrieť. To ťa táto učí? Áno. No tak to je dobrý táto. A ja som pozrieť písláka. Ale nemusíš ma vyzlekať za to. Ja To sú som moje slipy. A tie ostanú na mne. sa pozrieť tam. Jau. Ja som sa pozrieť ja písláka. Ty sa chceš pozrieť na môjho pišuláka. Áno. Tak toto je dosť kruté. Ja som pozrieť písláka. A ty si ešte nevidel pišuláka? Ja som pozrieť jobci. Ja som pozrieť jobci. Čo ma ideš znásilniť? Ja som pozrieť jobci. Ja lopty na balkóne chceš pozrieť. Chcem pozrieť. Lopty chceš pozrieť. Áno. Nie, včera si ich mal všetky vnútri. A teraz si mal vonku. A lopatu a formičky, kýblik, Aj viesať. aj miešačku. Áno. Sámko, zakývaj, povedz, že ahoj. Ahoj. Ešte raz. Ahoj. A teraz povedz, že ahoj. Ahoj. Prečo žuješ tú